Že vraj je teória nudná a nezaživná? Máte to aj vy tak? Alebo vaše deti? A čo keby to bolo úplne naopak? A bola by to zábava. Som Michaela Aková, sprievodkyňa detí do ríše hudby. Učím klavír a hudobnú teóriu. A v krátkom videu vám ukážem, že teória môže byť čistá zábava. Prečo sa ti páči teória? Lebo to je zábava. Lebo to zábava. A čo robíme, keď sa zabávame? No, všelijaké aktivity. Hudobné, že? Hej. A čo sa učíme na tých aktivitách? Tú hudobnú abecedu. Výborne. No to sú noty, hej. Týmko ti tam našepkáva. No, Beatka, ty tiež povieš? Mne sa páči najviac na tom, že tu máme aktivity a že na to Miška vysvetľuje takou hravou teóriou. Takže ťa to baví? Aj mňa to baví. A páči sa mi, že nám občas dovolí aj sa troška vyblázniť a nahrať sa. Áno, aj sa tu bláznime trošku, že?